Čaute. Hlásime sa vám z inštalácie priamo od zákazníka, ktorý si zakúpil automatický páskovací stroj s pevným rámom a bez výsuvnej hlavy. Je to na páskovanie celistvých predmetov, ktoré sú navedené k páskovacej hlave a požiadavkou zákazníka bolo, aby páskovací stroj bol bez oplotenia. Tým pádom sme dali stroj tzv. Poloautomatického režimu, kedy prvý cyklus páskovania s jemným stiahnutím pásky je pomocou šlapky alebo pedálu, ktorý paleta si dotlačí paletu na miesto zapáskovania, stlačí pedál, páska sa nastrelí, ale veľmi slabou silou, aby nedošlo k úrazu alebo pri páskovaniu ruky. A v nasledujúcom kroku obsluha potvrdí, že je v bezpečnom priestore pri páskovacom stroji a dvoma tlačidlami stlačí a dokončí páskovací cyklus. Definitívne pásku dotiahne, zazvára a palety alebo tovar môžem dať na ďalšiu páskovaciu pozíciu. Páska zase je natiahnutá do rámu, stlačím pedál, aby pásku zatiahlo, zase iba jemnou silou a dokončím páskovací cyklus s dvoma tlačidlami, zatiahne, zapáskuje a paleta v podstate zapáskovaná po celom obvode. Ako som povedal, pevný rám, bez výsuvnej bočnej hlavy a bez výsuvného bajonetu, pretože palety sa páskujú po celom obvode. Na stroji sa ešte dodatočne dá nastaviť sila sťahovania pásky, aby si zákazník dokonale vedel regulovať, či paleta má byť stiahnutá silnejšie, slabšie, to už záleží zase od povahy alebo druhu tovaru. Ak aj vy máte záujem o takýto automatický páskovač presne podľa vašich potrieb, neváhajte nás kontaktovať na www.veren.sk. Čaute.